920. Tolik dní byli tihle kluci, Samko a Martinko, bez své biologické rodiny. To se ale dnes změnilo. Takhle ráno vstávali, snídali a tušili, že je dnes čeká velký den. Je 6:18 ráno. Malé mestečko Maidstone nedaleko Londýna ešte po silvestrovských oslavách spí. Chlapci ale v sprievode babky odchádzajú smer letisko. V rukách medvedíka a lietadlo, sľúbený špeciál. Chlapci odchádzajú smer záchranná misia. K deťom sa pripája na letisku aj matka Ivana. Musí sa však rozlúčiť. To ju rozplakalo. Vyhrali ste lietadlo, áno? Idete na to čarovné lietadlo, áno? Na tú prvú cenu. Čo ste pozbierali všetky body detí, áno? Martin, pusu a ideme. Daj mi ruku. Stačilo? Potom doma, dobre? Ďakujem celej verejnosti, že všetkým rodinám a všetkým deťom, že naozaj sa to podarilo. Ďakujem, že... Tak tohle jsou poslední okamžiky babičky Noriky a jejich vnuků na území Spojeného království. V 9:55 odlétá letadlo ze Stanstedu do Bratislavy. Jakmile se letadlo odlepilo od letištní plochy, všem spadl kámen ze srdce. Teď už nás nic nerozdělí, tvrdí. No, máme vyhraté, ešte sme nepristali, ale už máme vyhraté. Už ideme domov konečne. No? Na tuhletu chvíli čekalo pravděpodobně celé Slovensko. Je 1. ledna 13:10 a pravidelná linka z Londýna právě přistála na slovenském letišti. Ako poslední z lietadla vystúpili Martinko, Samko so svojou babkou a vychutnali si, aký je to pocit, keď sú opäť v bezpečí doma na Slovensku. Chlapci si užívajú návrat domov naplno, fotia sa s pilotom, sedia vpredu v autobuse na letisko, kde na nich čaká húf novinárov. Dojatie už neskrýva nikto. Je to úžasné. Ja chcem pokračovať ďalej. Nechcem zachrániť len tieto dve deti, ale dúfam, že ideme ďalej a cez tento veľký precedens, za ktorý ešte raz ďakujem ministrovi Richterovi a ministrovi Lajčákovi. Veľmi, veľmi pekne ďakujem všetkým. Lepší začiatok nového roka si neviem ani predstaviť. A pak už si babička odvezla vnuky domů do Šamorína, kde je čeká nový život, společný život. Sme prišli do bytu. Pozrieť sa, že som vo svojom byte. Už som tu konečne tu, takže tak som povedala, že keď otvorím dvere svojho bytu, tak vtedy až budeme doma. Život je teda naozaj krásny. Teraz už sú všetci okrem mamy Ivany na Slovensku a hangár záchranárskych lietadiel tak mohol doma privítať ďalších dvoch na chvíľu zblúdilých kamarátov.